Spoločnosť LB Slovakia Plastik má dobrovoľníctvo hlboko zakorenené vo svojej firemnej filozofii a snaží sa ním nakaziť každého zamestnanca. Len za rok 2023 vysadili niekoľko desiatok stromov, pomohli viacerým neziskovým organizáciám v Nitre, robili rôzne zbierky, darovali krv a vyzbierali aj tisíce eur pre tých najzraniteľnejších. Je to tým asi 200 ľudí, ktorí majú obrovskú chuť a entuziazmus robiť niečo pre iných a veria, že pomoc iným je základ rozvoja dobrej spoločnosti a tým aj budovania dobrých vzťahov vo svojej vlastnej firme. A v nitrianskom oceňovaní Srdce na dlani získali aj 3 od seba nezávislé nominácie. Tým pádom si myslím, že im právom patrí aj celoslovenská nominácia. Dnes sa len tak nevidí, že firma si ako svoje poslanie zvolí práve dobrovoľníctvo a ja sa veľmi teším, že majú obrovskú chuť a entuziazmus na pomoc iným a my z Nitrianskeho centra dobrovoľníctva im prajeme, aby im táto chuť vydržala, aby ňou nakazili čo najväčší počet ľudí a inšpirovali aj iné firmy. Ďakujeme.